praxi častokrát potrebujeme vyhľadať konkrétny údaj na základe hľadanej hodnoty. V tejto tabuľke, ktorú vidíte, mám výkon zamestnancov, čiže mám tu nejaké mená, mám tu počet splnených a počet nesplnených úloh a celkový výkon v percentách, kde, ak vás to zaujíma, tak vzorec je nasledovný, čiže počet splnených úloh delené počet splnených a plus teda počet nesplnených úloh. Tým som dostal desatinné číslo, ktoré som naformátoval cez percentá. Takže takto môžete takýto jednoduchý výkon spočítať. No a maximálny výkon, ktorý vidíme tu dole nižšie, je vypočítaný tým spôsobom, že som použil funkciu max, kde som označil vybrané údaje, respektíve funkciu min, takže tá funguje tým istým spôsobom. No a teraz nás zaujíma zamestnanec, ktorý je konkrétny, priradený k tomu maximálnemu výkonu, respektíve ho chceme vyhľadať, a opačne teda zamestnanca k minimálnemu výkonu, takže použitie funkcie XLOOKUP nám dáva vlastne takéto výsledky. Ja to vymažem, aby sme si to ukázali úplne od začiatku. Takže poďme vložiť funkciu XLOOKUP. Ja ju teda nájdem v tej vrchnej časti, využívam teda vyhľadávanie, ktoré mi ponúka Microsoft Office 365. XLOOKUP funkcia, ak ju tam náhodou nemáte, tak máte nainštalovanú staršiu verziu Excel. XLOOKUP sa objavil vo verzii 2021, respektíve 365, ju nájdete taktiež. Takže ja ju teda vložím. 3 argumenty, ktoré treba vypísať, ktoré sú povinné. Takže vyhľadávaná hodnota je hodnota, ktorú hľadáme. Pole vyhľadávania je oblasť buniek, kde má hľadať. Môžete označiť aj celý stĺpec. Pole vrátenia je vlastne hodnota, ktorú chceme vrátiť. Takže ja chcem vrátiť mená, tak som si označil mená. Ak sa nenájde, je niečo, kde môžem písať správu, ak daný údaj nebol nájdený, takže žiadny výsledok napríklad. Alebo to môže byť číslo 0 a podobne. Potvrdíme OK, no a máme tu naozaj výsledok a ten výsledok, ktorý je správny. Takže ja to zopakujem pri minimálnom výkone, čiže znovu funkcia XLOOKUP. Použijem teda vyhľadávanú hodnotu, takže minimálny výkon, pole vyhľadávania, oblasť buniek, kde má hľadať, čiže to sú tie percentá, pole vrátenia, vlastne mená a opäť môžem teda napísať, že žiadny výsledok a potvrdím OK. Ak by sa tie percentá zmenili, alebo teda zmenil by som počet nesplnených, respektíve splnených úloh, napríklad Jana, pokazím mu teda tú štatistiku, dám mu napríklad 2, potvrdím Enter, tak vidíme, že nám Excel automaticky doplnil ďalšie meno, takže v tomto je tá veľká výhoda všeobecne v Exceli, ale funkcia XLOOKUP nám ponúka takéto efektívne možnosti, čo by sme vlastne s funkciou VLOOKUP nemohli dosiahnuť. Ja vám ďakujem za pozornosť a želám krásny deň.